Taký pík som ja ešte nemal. Mám. Tak nemám už, nevadí. Mám. Poď. Joj, poď. Aj. No, tak, Shit, som napadol priamo do jedno. tak asi začína to dobre. Akože... A on No, prečo mi... No, Strašne, ako dobre mi to savil, chalan. Ne, že ne. dobre, poď, ideš. Ideš. Tyjo, no tak to vôbec, kámo, takéto pri tebe. Pohodičke. Poď. Áno, poď, idem ti tak pred bránu. Poď. No. No, to som... To nerád nechodím, lebo vieš, ja keď som posledný, vieš, jak som ja schopný to dosrať. Ja Verím, ne, že vieš. Ops, sorry, som ti asi ujel nitro, nevadí. Nitro. Nitro, no. Chod ty nitro. Tvoje masné ruky mám. Jež, ja som skoro prekryl, čo si. Toto nemá chalan. No way, že to... Oh shit. Toto, no way, že to má. Housel typek. Poď, máš? Áno. Že mám. Díky. Sa tu začneme demovať. Hej. V jedničkách ti než píše, že koľkokrát si dal demo typkovi. Hej, nice. Proste v statoch. To bol save, keď som si dal skoro vlastný, okej. Dobre, idem si po boost asi. Aha, tak nejdem si po boost. Že idem si po boost, že ty tam si, ty kokos. Ne, A zrazu ty tak išiel. On má že hneď bytov. Predstav, že v tej sekunde, ak si išiel po boost. To, čo som zrazu robil. Take? Mohli to pinčnúť. Okej, tak to bolo dosť na hovno, nevadí. Maj. Nemám. Máš. Idem do brany. Tyjo, dobre, poď, daj gol. Ešte. Škoda. Ako dvaja mi tam najebali, no dobre. Choď ty. Tyjo, dobre, bacha. Fuck. Dobrá. Poď. Iba to daj kúde preč. Nemal som vôbec púdať, že som to opäť dojel. Dobre, safe, je tam. To skúsim. Okej. Ja sa snažím s tebou komunikovať, aby som ti nedrbal do žiadnej lopty. Pohodičke. Ne, akože dobre hráš, fakt, že dobre zatiaľ. No tak. Letí jak ja. Si to, zakrikol si to trošku. Joj, letím úplne do matere. Ale... Joj. To pasoval. Ja som mu to ešte prihral do... Joj. Uha, my sme najlepší asistery tohto. Súhlasím. To je on. To som... Tak jemne dosral. Ty si zmenil klub, Eneška? Hej. Ale akože to je ten istý, len som dal iný názov. A je tak. Urobíme Slovak... Už ide si, bracho. Ja som v predlomilom, sorry. Poda, už som tu. Že ja zmenil som na Slovak CZ Union. Tam, dobre, idem, skúsim. Tyjo, tak to jak rýchlo tam išiel. Čo ti dáva? Ja tu straglujem sa vôbec dať dokopy, kámo. Už idem, som bráne. Okej. Idem. Poď. On mi tam vletel ten hajzel. Oh shit, nikto tam není. Epic save, no to neviem či bol epic save, ale okej, dobre. Whatever, nesťažujem sa. Čo ti jebe? Poď. Áno, ešte? Dobre. Ale no! Už tam je druhý. Čo robím zas? Čo ja tu robím s R-rollom? Pusti si to. Dobrá. Púče tam, toto musíš. On mi dal demo a on ešte nebol ani v tej najrýchlejšej fázi, braško. Jebe.
No, to ja nedám demo ani keď som v tej najrychlejšej fázi. Kapeš? A on ale on ani nebol, to je to, že on proste nebol. A dal mi ho. No, nemám nitro. Boost, to je jedno. Poď. No tak to som tak dosral, ty kokos. No to... Ja to lietam proste, že kade chcem, kámo. Poď teraz. Ja, že to ten typek trafil, lebo on tam išiel proste do vzduchu. Né, do p***e. No, a jasne, ďalšie demo. Choďte do piče. Tak, jebem vás ja. Daj si to tam! Keď tak nič. A piče. Aj. To nebola zlá hra, len sme im proste nahrali, no. Sme nadali gól. No. Masný. Som papal, že chamona, bráško. Úplne zajebané na to všetko. Nice. Ale dobre, už celkom cíti ten grip. Už to feelujem. No! To je neuveriteľné, že dali gól, Peťo. Nevedel som, že či to tam mám zajebať, ale... Mal to by tam, akože... by to tam išlo, ale pre istotu, lebo... Akože nikto nebol okolo, tuším, ale pre istotu proste. Ja som nevedel, že pre jeho teammate si bral z našej strany boost proste. Tak ja keď sa une. To už nejsi tí diamondi, na ktorých som bol zvyknutý teraz. No nemám boost, hej, ale tak som brániť, že keby náhodou. Okej. Iba to daj hore, dobrá. Díky. Nice. Peťo! Oh, dobre. Ako nečakal som, že to bude až tak. Ja som dal demo pol, ne? Ja som proste zatlkol, ne? 31 km za hodinu, tak to je. To som chcel. Je to tak. To som presne chcel, že 31. Dobre, toto mám. Idem ja, hej. Poď, iba to... Jo, iba to tam. Iba som to tam, one. Joj, nadvihol ma. Výborná. Dobre. Beral som si boost, hej, čiže nejsom tam teraz. Ale. Poď. Okej, tak idem dozadu. Opa! Jaký som dal ten oný? Zap dash na stene. Wall dash? Kámo, asi že 4 krát po sebe. To ja sa to chcem strašne naučiť. Poď, to je tam. Pekne. Ináč ten prvý kam išiel, kúkaj na ňom. Ide. Opa! Čo ti dáva? Ten prvý išiel na pareček, lebo fetu. Je to tak. Ja sa chcem naučiť, ale kámo, ja keď sa neviem naučiť ty kokot ani držať loptu na streche, tak akože... To reálne není ťažké, ja proste len hýbem tou ľavou pačkou zo strany na stranu a do toho spamujem mačko. Čiže iba stlačaš tlačítka random, hej? A hýbeš pačkou. Hej, niečo také. Niečo tak. Niečo také, no. Pekne. Kámo, vidí, pozri sa na scoreboardu, hej, len tak akože pre info. Get the diamond. Ale nie. Celkovo Ja viem, že asi zastrel, kámo, keby nemám ani jedno z toho, tak mám, že 12, hej, XPčok, len akože, aby si vedel. Uha. Okej, si tam sám teraz. Výborné. Ja som kúkal, že ti tam píšu. To sa ujebal. Jako ináč, bracho, už som nebol, že 2 týždne na tréningu. No, keď dojdeš, ty budeš také drevo. Oficiálne a pôjdem asi, že za 17 ešte sa vypýtam na sobotu. Hej? No možno. Ty ne? Nice. Ja ne, kámo, ja mám v sobotu deti. Bracho. Neidem, no. A kde budú hrať? Na Domine, nie? Ježiš, ich typek má ping 200. Ale vyzerá, že hrá oveľa lepšie ako ja v tom pingu. Čo robíš, Peťo? Do chuja? To mi nehovor, že ja idem hrať Diamond Player mi sám.
Peťo, To sú koči! Čo urobil? Nie. Nie, Peťo. Peťo. Bracho, ja som stlačil nejaké divné tlačítka na kontroleri a otvoril som si nejakú vesnicu virtuálnu na počítači. Čo je kurva... Ja vôbec neviem, čo som spravil, bracho. Ale Kamo, typek mal OpenNet, jediný, kto mu tam trošku zavadzal si bol ty a on to netrafil. Jaj. Taký kokot. A ja počkaj, ja mám niečo dané. Čo? Ja neviem vypnúť bolkam. Tak to je dosť na hovno. Ja teraz budem úplne... Ja teraz neviem nič robiť. Kamo je to? Čo som spravil? Mám. Nemám. A okej, už v pohode. Nemám boost vôbec, čiže len takto. Mám tu nejakú dostihnutú klávesnicu teraz, čiže... Ja som tam nechcel ísť, aby som si dal ešte vlastný. No to nevadí. Nevadí. Ja neviem, ja nemám proste boost, ja neviem čo mám robiť. Bez boostu? Ne, ale do piče chodí. Jebaný skúrený teplý. Ty čo tam robíš s tým mikrofónom? Ja? Som si hodal na nabíjačku. Ty kokos, ja, že to zase máš, ty vole. Také infarktové stavy jemné. Ja všetko si musím prepájať, lebo vždycky keď idem niečo normálne hrať, tak nemám nabité sluchatka. Pasnúť. No, typek do mňa nabúral proste, čiže som ti to tak pasol jak úplný kokot. Je to... Poď. Nevadí. Akože... To bolo také úplne, že... Nevadí. Posledný bez boostov. Ty čo ti je? Hej. Tak Liverpool, Liverpool. 4-3. Dobre, no. Bacha, ide ti. Dobre, poď, ide. Poď. To dúfam, že do piči. Čo ti jebe, to jak dal takto ďaleko? Prísam, že ja ich v živote už nefejknem. Hoci čo idem... Okej. Takí chudáci. No, Trošku som to vypapal, ale nechcel som. nevadí, poď. Ale tebe jebe! Kamo! Tak im slušne jebe. Kamo. Čo ti jebe? Čo si to mám akáže robiť? Vypli si nás, chlapci. Čo ti dáva? No, tak. To je veľké špatné. Fakt nehovor. Kaj ma? Jebaný Francúz. Poď. Čo ti jebe? A nefejkneš. Víš, jak taký, ale ne. Iš, prosím. Ja úplne letím do matere, ja som skoro pri ich bráne, kámo. Hej. Daj go, prosím. Dobre. Na Čest- istotku. Čestný gol. Idem prejebať úplne, fakt ne. Taký, iba taký ťuk. Hej, ideš, poď. No, tak to ti jebe. Ale tak chod do p***y, kámo, ja som sa tam vyjebal o tyč. Jebal. Poď. Ja mám ísť do piče. Už si mal ísť. Idem do brany. Zas som sa vysekal tyčku a typek doma bumpol.
Ti. No. Jak to tam dal? Ani neviem. Aj, Bude ma zničil chalan. stáva sa.